Na priame vlakové spojenie z Bratislavskej hlavnej stanice do Viedne čakajú stovky cestujúcich. Trať medzi Devínskou Novou Vsou a štátnou hranicou je už niekoľko mesiacov rozkopaná. Po jej dokončení by sa cesta medzi dvoma metropolami mala skrátiť na 40 minút. S rekonštrukciou asi 2-kilometrového úseku začali v prvej polovici minulého roka. Do Viedne sa tak dá z hlavnej stanice dostať len s prestupmi. V budúcnosti ale ísť priamo a rýchlejšie. Stojím na pôvodnej trati, ktorá je už ale obnovená a čaká na položenie nových koľají. Trať doposiaľ nebola elektrifikovaná. Nasledovať teda bude montáž trakčného vedenia. Po obnove by sa tadiaľto malo dať jazdiť rýchlosťou 120 km za hodinu. Výrazne to zníži aj hlučnosť a získame možnosť pustiť na túto trať vlaky vo zvýšenej frekvencii. Jeden z 5 mostov úplne zbúrali. Na jeho mieste je teraz takáto diera. Budeme stavať nový most, dá sa povedať v pôvodnom vizuále. Asi najnáročnejšie je to s tzv. Marchekským viaduktom, čo je najstarší železničný most na Slovensku. Cieľom je zachovať jeho pôvodnú podobu, aby po ňom v budúcnosti mohli jazdiť aj veľké nákladné vlaky, budú ho musieť spevniť. Vybere sa pôvodné vnútro mosta a nahradí sa novou železobetónovou vaňou. Spevnené sú aj piliere, spevnené sú aj spodky pilierov. Nová jednokoľajová trať by mala byť hotová v lete tohto roka. Soňa Cipínová, televízia Markíza.